5. platňa. Pohlavná sústava. Rozmnožovanie zaisťuje prevod genetickej informácie, vznik jedinca a zabezpečuje existenciu človeka ako biologického druhu, schopného prispôsobovať sa meniacim sa životným podmienkam. Základnými funkciami pohlavnej sústavy je tvorba pohlavných buniek, tvorba pohlavných hormónov, uskutočnenie pohlavného styku a u ženy vývoj nového jedinca tehotenstvo. Pohlavná sústava u muža zaisťuje 3 základné funkcie: tvorbu mužských pohlavných buniek, tvorbu mužských pohlavných hormónov a uskutočnenie pohlavného styku. Tvoria ju vnútorné orgány, a to semeníky, nadsemeník, semenovody, semenné mechúriky a prostata. Vonkajšími orgánmi sú miešok a penis s močovou rúrou. Vnútorné orgány. Semeníky sú párové orgány vajcovitého tvaru, uložené mimo panvovej dutiny v miešku, kožný vak, vnútri sú semenotvorné kanáliky produkujúce spermie. Umiestnenie semeníkov v miešku je významné pre zrenie spermií vyžadujúce nižšiu teplotu, než je normálna teplota tela. Spermie potrebujú k svojmu vzniku nižšiu teplotu, než je v tele, asi o 4 stupne Celzia. Je to žľaza s vnútornou sekréciou produkujúca hormón testosterón. Nadsemeníky sú párové, uložené na hornom póle semeníkov, obsahujú špirálovito stočené kanáliky, kde prebieha zhromažďovanie spermií, spermie v nich od puberty dozrievajú. Produkujú sekrét, ktorý spermie obaľuje a je súčasťou ejakulátu. Semenné mechúriky produkujú hlienovitú látku, ktorá chráni spermie, ich vývody ústia do semenovodov. Semenovody odvádzajú spermie z nadsemeníkov do močovej rúry, spájajú sa s vývodom semenného mechúrika a pred vyústením do močovej rúry prechádzajú prostatou, predstojnou žľazou. Sekréty oboch sa miešajú so spermámi a vzniká ejakulát. Prostata, predstojná žľaza alebo predstojnica je žľaza veľkosti gaštanu. Leží pri dne močového mechúra a jej stredom prechádza močová rúra. Produkuje zásaditý sekrét, ktorý neutralizuje kyslé prostredie v močovej rúre, zvyšuje tak pohyblivosť a životnosť spermií. Jej zväčšenie v starobe komplikuje močenie. Vonkajšie orgány. Miešok, obal z kože, v ktorom sú uložené semeníky, vnútri je pozdĺžnou prekážkou rozdelený na 2 časti. Vnútri penisu sú 3 toporivé dutinkaté telesá, sú bohato prekrvené a umožňujú pohlavný styk, koncová časť penisu, žaluď, ktorá je krytá pohyblivým kožným záhybom pred kožkou. Zrelá spermia má 3 časti, hlavičku obsahuje 23 chromozómov, krčok obsahuje mitochondrie, ktoré poskytujú energiu, pohyb spermie. Bičík zaisťuje pohyb. Vysvetlenie pojmov. Erekcia. Vzpriamenie, stoporenie penisu. Orgazmus, vyvrcholenie sexuálneho vzrušenia. Ejakulácia, výron semena. Polúcia, mimovoľný výron semena, prevažne v noci v období puberty. Koitus, pohlavný styk. Pohlavná sústava u ženy zaisťuje 4 základné funkcie: tvorbu ženských pohlavných buniek vajíčok, tvorbu ženských pohlavných hormónov, uskutočnenie pohlavného styku a vývoj nového jedinca. Tvoria ju vnútorné orgány, a to vaječníky, vajíčkovody, maternica a pošva. Vonkajšími pohlavnými orgánmi sú veľké a malé pisky ohambia, dráždec, klitoris, predsieň pošvy a predsieňové žliazky. Vnútorné orgány. Vaječník, ovárium, je párová pohlavná žľaza veľkosti slivky. Tu sú uložené ženské pohlavné bunky. Behom reprodukčného života ženy sa z vaječníkov uvoľní len 400 vajíčok. Produkcia vajíčok je približne do 50. roku života. Produkuje pohlavné hormóny estrogén a progesterón. Vajíčkovod je párový rúrovitý orgán, 10 až 15 cm dlhý, transportuje vajíčka do maternice. Behom cesty vajíčka, čo trvá 4 až 8 dní, môže dôjsť k jeho oplodneniu. Maternica, latinský uterus, je nepárový dutý svalový orgán hruškovitého tvaru. Sliznica maternice sa behom menštruačného cyklu obnovuje. Pošva, vagína, je asi 8 cm dlhý, rúrovitý orgán, slúži ako pohlavná odvodná cesta a ako kopulačný orgán. V pošvovom vchode je panenská blana s otvorom na otok menštruačnej krvi. Vonkajšie orgány. Veľké pisky ohambia sú podlhovasté kožné valy, je to vonkajšia strana porastená chlbmi a zavierajú štrbinu ohambia. Malé pisky ohambia obklopujú predsieň pošvy. Dráždec klitoris stavbou zodpovedá toporivým telesám penisu, uložený je nad ústím močovej rúry. Predsieňové žliazky sú drobné žľazy pod sliznicou pošvového otvoru, vylučujú sekrét zvlhčujúci pošvový otvor.